týchto dňoch sa na holíckych základných školách uskutočnili slávnostné imatrikulácie prvákov. V útorok 22. októbra prijala do kolektívu žiackých nováčikov základná škola na Bernolákovej. Vyzdobené priestory telocvične privítali žiakov s rodičmi, učiteľov i predstaviteľov mesta. Po úvodných slovách riaditeľky Renáty Studeničovej sa prítomným a zvlášť prvákom prihovoril primátor Zdenko Čambal. Potom sa o slovo prihlásili deviatačky. Prostredníctvom videoprojekcie najprv uviedli originálnu reportáž zachytávajúcu bežný školský deň. Čo všetko sa doteraz v škole už naučili, predviedli prváci aj v nasledujúcom programe, ktorom sa preniesli do večerníčkových príbehov. Uvoľnenú atmosféru slávnostnej imatrikulácie vystriedali neopakovateľné chvíle. Symbolickým pasovaním kružidlom sa prváci oficiálne stali členmi cechu žiackého základnej školy Bernolákova. Každému z nich bude tento významný deň pripomínať imatrikulačný list a obrázková knižka venovaná mestom Holíč, ktoré im odovzdali riaditeľka školy s pánom primátorom. O deň neskôr svoj veľký deň prežívali aj prváci zo základnej školy na Školskej. Aj oni boli počas slávnostnej imatrikulácie oficiálne prijatí do kolektívu žiakov školy. Pár slov na privítanie predniesol riaditeľ Roman Švec. Pozdraviť a zaželať prvákom veľa úspechov prišiel aj primátor Zdenko Čambal. Telocvičňu premenenú na šmolkovskú dedinku plnú stromov, kvetov a hubových domčekov potom rozoznel spev a tanec. V kostýmoch šmolkov a zvieratiek sa svojim programom predstavili prváci z oboch tried. Vystúpenia detí boli pre najmenších školákov zároveň symbolickou skúškou. Po jej úspešnom absolvovaní mohli byť už oficiálne prijatí do veľkej rodiny žiakov svojej školy. Z rúk pána riaditeľa si prevzali imatrikulačný list a od pána primátora obrázkovú knižku. Všetkým holickým prváčikom na záver zaželajme, aby svoj prvý školský rok prežili v radosti z nového učenia, spoznávania nových kamarátov, a odmenený tými najlepšími známkami.